Adelku som nominovala kvôli tomu, že spolupracuje na fotení kalendára pre nadáciu detského kardiocentra. Veľmi obdivujem, že sa popri svojej práci dokáže venovať aj takejto krásnej dobrovoľnej činnosti. Ja som Adela, pracujem v Amazone na pozícii auditor a inštruktor. Ďakujem Patrici, že ma nominovala na túto hviezdu Amazonu. Veľmi si to vážim, že si zapamätala, čo vlastne sa udialo pred pol rokom, kedy som jej rozprávala o tom, že pracujem na kalendári pre nadáciu detského kardiocentra. A podarilo sa nám vyzbierať neuveriteľných 60 000 eur, ktorými sme mohli prispieť nadácii a oni za to zakúpili nové potrebné prístroje pre oddelenie. Tak dámy a páni, milí priatelia, toto je tohtoročná hviezda Amazonu. Toto je tohtoročná Amazon Star. Naša krásna Adela. Keď niekto dokáže popri svojom ťažkom zamestnaní, to je treba povedať, ešte navyše v ťažkej, takej veľmi zaujímavej, nie úplne náladovo najlepšej dobe, dokáže nezištne pomáhať niekde úplne inde. A ešte špeciálne tým, že som otec, mám pocit, že keď tá pomoc je ešte adresovaná deťom, tak o to je to mne sympatickejšie. Tak si myslím, že Adela si túto cenu určite zaslúži. A ešte raz jej gratulujem. Pre spoluprácu s nadáciou som sa rozhodla aj preto, že v rodine máme kardiovaskulárne ochorenia a aj preto mi je tá téma veľmi blízka. A samozrejme tá práca ma veľmi baví, je to veľmi kreatívna činnosť a keď vidíte na konci taký krásny výsledok, tak a viete, že prináša osoch, tak to je najviac.